vítam vás v prvej videorecenzie serveru Nintendo Gena. Ako prvú hru som si vybral vývare titul Onsigua, ktorý mi jednak dopraje trošku menej času, aby som sa mohol učiť zároveň s vami a zároveň s hrou. A tak začnem rovno online možnosťami tejto vývárovky, ktorá je dostupná za 1000 V-Points. V základe jedná sa o vesmírnu strieľačku, ktorá zo začiatku bazírovala na online možnostiach, ako môžete sledovať, z troch modusov cez koop. Avšak v súčasnosti hru nikto online už nehráva, takže je mi ľúto, avšak nemôžem vám ukázať čerstvé zábery z koopu. To by bolo asi tou najzábavnejšou zložkou tejto hry, ktorú som mal možnosť hrať. Koop je postavený na štyroch hráčoch, ktorí spoločne spolupracujú a prechádzajú mapami vesmírnych lokácií. Áno, vidíte failcode, čiže nikto ho v súčasnosti nehraje. Preto sa pozrime rovno na story modus. V zásade jedná sa o FPS-ku, ktorá vám poskytuje 4 strelné zbranie. V súčasnosti vidíte, ako drží samopal hlavný hrdina, ktorí sú dosť podobní oblekami sérii Killzone, ak poznáte. A konflikt je veľce jednoduchý. Ľudská rasa pristane na mimozemskej planéte a snaží sa dopatrať po stratenej jednotke. V zásade princíp tejto naozaj jednoduchej FPS-ky je postrievať počas cestovania krajom čo najviac mutantov a s tým, že neobsiahnuť nejaké prehnané zásahy do vlastného tela. Hra sa skladá zo 6 levelov a každý z nich disponuje inou planétou, iným druhom súperom a ako vidíte aj inou taktikou postupu. Čo by som na tejto hre vyzdvihol je rozhodne v prvom rade ovládanie, samotná odozva na remote a mierenie na obrazovku, myslím, že funguje na výbornú a dá sa povedať, že zo sériou Metroid Prime by si v ničom zlom nezadala. Rozhodne by som až príliš nepochválil určitú linearitu, keďže súperi sa objavujú za každou stenou a rovnakých radoch, čo je trochu možno humorné, aj keď sa jedná o tzv. Arkádovú hru, avšak myslím si, že tvorcovia mohli do hry vložiť trošku kreativity a stále sa to opakuje, ako vidíte, tri osy, jeden rad akýchsi lariev či čo a zase tri osy a tak ďalej. Musím však povedať, že hudba a samotná hrateľnosť v menení zbraní a kreativite strieľania do seba hodne pasuje a začiatku sa mi hra pozdávala a mile rád som si ju prechádzal. Práve tá hudba spojená s určitým komentárom samotných hráčov a co-op modusom, ktorý je síce offline, ale je aj online, ako som na začiatku spomenul, avšak ako vidíte, hneď po prvej časti hry sa k vám pridajú určití vaši protihráči, s ktorými sa môžete spojiť online, avšak ak ste offline, budú po vašom boku kosiť mimozemšťanov jedna radosť. Práve táto funkcia funguje myslím, že na výbornú a dosť som sa divil, že aj keď som ja sám nestrieľal, tak moji kolegovia stíhali túto činnosť aj za mňa a dávali súperom pekne na zadok. Strelba zo zbraní, útoky. Myslím, že bazuka sa určuje predovšetkým na ničenie podobných druhov jaskyň, ako vidíte na obrazovke. V súčasnosti z ktorých často vychádzajú larvy a tak je vhodné ju vymeniť na ťažkú zbraň. Samopal prehodiť na bazuku, párkrát streliť do hniezda a ruja súpera je zničená. Takýchto hniezd po ceste nájdete rozhodne viacej. Nie je podmienka samozrejme tieto hniezda ničiť bazukou. Dá sa to veľkovnicou samopalom čímkoľvek, avšak náboje sú v tejto hre zlaté a keďže prvotná smeť, ktorá by vás mohla stretnúť, je prehnané namočenie sa do toho zeleného slizu, ktorý sledujete, ktorý strieka z každých súperov, tak určite si rozmyslíte, ktorú zbraň použijete na diaľku, na blízku a tak ďalej. Tu sme sa dostali do
konce časti prvého levelu, kde vás hra definitívne posunie do ďalšej scenérie, ale opäť vidíte triosy, rada Lariev, triosy a tak ďalej. Ak by ste uhli vydržali trocha dlhšie a nenechali sa odradiť prvotnou sterilitou prostredia a opakujúcich sa súperov, rozhodne vám k tomu môže slúžiť štatistika, body za čas, komba a tak ďalej a celkové hodnotenie. Takisto príbeh hry je celkom počúvateľný a uveriteľný aj v tej záplave iných dnešných sračiek, ktoré sa objavujú na hernej scéne. A čím ďalej budete v level, tým pestrejšie prostredie sa môže objaviť. Hra vám okrem týchto palných zbraní, ktoré som už vám predstavil, ponúka aj možnosť používať tzv. Granáty, ktoré sú časovo obmedzené, ako držíte, a rozhodne sa hodia na ničenie celých hniezd. Efektne ich hádžete nunčakom, takisto ako nabíjanie zbrane funguje trhnutím remotepadu. A pri koop moduse som si obľúbil, ak netlačíte tlačítko na granát, myknú s nunčakom a hlavná postava mávne rukou, akože sa žije do role veliteľa a volá svojich vojakov ku sebe. Práve podobné hniezda, ktoré sledujete, sú rozhodne veľmi náročné na ničenie munícií, a tak využívajte hľadanie rôznych bedničiek, v ktorých sa munícia veľmi často objavuje a môže vám pomôcť k zachovaniu si aj určitej tváre. Vývare titul Onsigua si zaslúži možno zlatnenie, ak by sa táto hra objavila niekedy pod inou sumou, doporučujem, lebo v súčasnosti Nintendo Wi-Fi Connection túto hru už, dá sa povedať, že nevyužíva vôbec. Celkové hodnotenie slabých 69%, plusy vidím v grafike, v hudbe, v koop možnostiach, avšak minusy už som spomenul, sterilita, opakujúci sa súperi a akési slabo využité prostredie aj na to, že hra má veľký objem dát a na SD karte vám zaberie pomerne dosť. Týto by som vás chcel ukončiť v súvislosti s našou prvou videorecenziou na server Nintendo Gen. Uznávam, že ako prvotina musíte chápať, že začínam a ja sa učiť a do budúcna to bude určite lepšie. Aby ste chceli akúkoľvek hru dostať pod videosekciu, stačí sa mi ozvať na stránke, ktorú by ste si želali dostať do tejto sekcie. Buď zaradím ja sám anketu, alebo nejako inak pripomeniem vám, čo sa deje, a tak či už minútke zapsím, alebo ďalších písaných článkov. Ďakujem vás za pozornosť a s pozdravom, Absolutio, šéf-redaktor serveru Nintendo Gen, Star.